trpaslíci. Viete, že aj domy, ktoré neslúžia na hranie pre trpaslíkov, ale v ktorých bývajú veľkí ľudia, môžu mať najrozličnejšie podoby? Témou dnešného kvízu budú práve domy a obydlia. A kto bude dnes súťažiť? Aj Guli okulár. Smajlík. Pusa Bošteková. No rýchlo preč. Ani to poďme preč. Smajlík? Je tu prvá otázka. Veľký dom, ktorý môže pripomínať malý zámok, sa nazýva víla. Áno alebo nie? Áno, víla. Áno, víla. Tam bývajú samé krásne víly, tak ako v zámku princezné. Nesprávne. Nie, pusa. Je to víla víla. rodinný dom, v ktorom môže bývať hocikto. Mamičky, oteckovia, aj ich malí trpaslíci. Takže si pamätaj, nie víla, ale vila. Druhá otázka. Špeciálny príves, ktorý slúži aj na bývanie, najmä pre kočovných cirkusantov, sa nazýva maringotka. Áno alebo nie? Áno, maringotka. Áno, vidím. Bývať v nej musí byť kúlové. Je to taký pohyblivý mini domček. Nemila. Nesprávne. Správne, Guli. Správne, Guli. Super. Podobné je aj karaván. V tom bývajú niektorí ľudia počas dovolenkových ciest. A je tu tretia otázka o poslednom nezvyčajnom domčeku. Domček zo snehu, v ktorom tiež bývajú ľudia, sa nazýva iglu. Áno alebo nie? Nie. Všetci zmenili na snehuliaka. Mila. Nesprávne. Nesprávne. Nesprávne, pusa. Adieu, baba.